teraz ideme do malej výšky. Ešte mňa nevidno. Chlapci, sledujme. Týmto tobogánikom sa pustíme dole na tomto tanieriku. Chlapi moji, Viedeň. Ale ten oný je nebezpečný, ten kokos. A jedeme, páni. Výška dobrá, chlapci. Pozrite sa na ten kolotoč oproti. Ty kokos. Prečo my ideme zo zádu? Dobre, vypínam to, lebo už ideme. Nejakým tobogánom. Jebem! Kokos, počkaj! Kokos, keby nás to von vyjebalo. Čo ti jebe tak? Hej, oddychovka, kurva! Tak by ti zakrúta. Jebem! Bez tohto, keby sme išli, to by bola sranda. Opísa, ale aj bez tohto. No, asi nie. Ale krcanie. Na čo tož ten iPhone? Jebem ti! Na čo tož ten iPhone? Jebem ti! Jebem sa mi krúti hlava. Počkaj, ja sa neviem, ako to robím. Čo robíš, Rivo, nesmieš vyspýtať? Chodilo to práve. Ale ideme! Ideme! Ale kam nás ani vodou Ja nezatraskováme. Co to tak?